Našli sme nový kód na Banhammer. Už mám napísané Banhammer. Napísal som Banhammer. Dá ti ho iba na chrbát, a tu máš rúžové. Ale ukážem vám nový kód, ktorý som získal. Ukážem vám ho. Malo by ti na tento kód vyhľadať 176 151 5862 4 toto kladivo. Banhammer. Mám Banhammer. Im ukazujem Banhammer.